Ahojte, prichystala som si pre vás jednu novinku. Volá sa to čarovný košík a je to pre tie ženy alebo mužov, ktoré ešte nepoznajú Euronu, chceli by ju vyskúšať a nevedia ako. Tak ja vám ukážem teraz, čo som si ja na vás prichystala. Prehodím si. Takže kameru mám prehodenú. A tuto máme košík a ja vám poviem, čo v ňom všetko je. Ukážeme si, čo v ňom máme. Sú tam také tie najzákladnejšie veci, ktoré používame. Ako prvý som vytiahla poľucovač pachov na koše do priestoru po vyprážaní, po krajaní cibule, po varení, to je úplne jedno. Nastriekate do priestoru a pekne vám to rozvonia. Ďalšie je tu priestorové aromatikum. Keď doupratujete, tak si navoniate dom. Máme tu nariedený univerzál. Potom tu máme tekutý prášok, také niečo ako je cif. Potom tu máme gel na hrdzu a vodný kameň. Ďalej tu máme čistič na krvi, na sklo, to gel, úžasne sa s tým čistia krvi, len nastriekate a zotriete dolu. Nariedený čistič kúpeľní tu máme. Ďalej som si tam pre vás nachystala rýchlo rozpúšťač vodného kameňa, to je na konvice, rýchlovárne alebo na kávovári a podobné veci. Potom tu mám pre vás agenta nachystaného. Čistič pračky. Ten musíte mať, keď chcete začať prať v Eurone. Keď chcete vyskúšať prášok z Eurony, prášok na biele prádlo. Keď doupratujete, dáva som vám tu mydielko, aby ste si s ním umýli ruky. Obsahuje aloe vera a tieto mydla sú fantastické, uvidíte. Budete mať za odmenu pre seba. A dala som vám tu aj jedno vrecko do vysavača, ktoré dáte za ten filter. A keď skončíte s upratovaním, povysávate, tak si ešte aj rozvoniate dom. Ešte tu máme jar. Jar je 4-krát koncentrovaná, len ja som vám ju dala takú nenariedenú. Ona sa ináč riedi, ale ja som vám dala nenariedenú. A aviváž. Dám vám tam vždycky nejakú vzorku z aviváže. Potom som vám tam dala ešte katalóg. Môžete si o tých výrobkoch niečo prečítať, ak chcete, alebo pozrieť, že čo ešte všetko Eurona má. A samozrejme dala som vám tam vzorkovník a vyváži. Eurona má 25 alebo 27, teraz neviem koľko ich je, vôní rôznych aviváží. A tieto aviváže sú v týchto vôňach aj mydlá, priestorové aromatika a podobné veci. Všetko si to môžete prečítať v tom katalógu. Dávam vám to na to, aby ste si vedeli predstaviť, že ako tie ostatné vône voňajú. Ja som sa snažila vám tu povyberať aj mydlo, aj jar a vyváža také veci, každé z inej vône, aby ste vedeli, že ako to vonia, ako tie vône voňajú. Takže kto chcete vyskúšať, na nejaké 2-3 dní vám ten košík požičam, čo z neho miniete, to je jedno. Použite na čokoľvek, na čo vy potrebujete. Nemusíte použiť všetky prostriedky. Použite to, čo vy potrebujete a košíček mi vrátite a uvidíte, že naozaj budete s tým spokojní. Lebo ja, čo som vyskúšala, tak s tým som vždy bola spokojná. Ahojte.